Niekto chce rozvrátiť ich rodinu. Si taká krásna. Niekto ich chce zničiť. Pietro, môže sa rozlúčiť so svojou dokonalou rodinou. Premiéra talianského seriálu v hlavnej úlohe so Slovenkou Antóniou Liškovou. Som pripravená urobiť čokoľvek. Len aby sa mi vrátil môj manžel. Tiene lásky. Vo štvrtok o 20:25 v dvoch častiach za sebou na Jednotke.